Vítam vás veľmi pekne na ďalšej epizóde, na ďalšej časti Frogeek Screen Tech Talku. Tentokrát je to prvá epizóda, prvá časť v slovenčine. Je to pre mňa veľká radosť môcť privítať našich dnešných hostí. V slovenčine to často nemávam, ale o to je to lepšie vlastne dnes. A v skratke by som vám predstavila našich dnešných hostí, ktorými sú pán docent Krepl, ktorý je prednášajúci na univerzite, Zemnedelskej univerzite v Prahe na fakulte tropického zemnedelství. A pár rokov, už je to hodne pár rokov, ktorých ste strávili na projektoch, ktoré sú vlastne zamerané aj na udržateľné technológie v oblasti poľnohospodárstva a na management vody, aj inovácie v tejto oblasti, hlavne v geografických šírkach, ako je Afrika alebo Ázia. Takže uvítame vašu perspektívu aj na vlastne ten kontext klimatických zmien a aké výzvy to predstavuje pre nás, nielen teda vo svete, ale aj v Európe a na Slovensku a v Čechách. Ďakujem veľmi pekne, pán docent. Ďakujem. Ďalej by som rada uvítala pána Pavla Floriša, ktorý je viackrát vlastne aj vyznamenaný a uznávaný za svoju technológiu, ktorá je vlastne unikátna svojou jednoduchosťou, ale pritom aj vlastne použiteľnosťou a efektivitou v oblasti vodných čerpadiel a je aplikovateľná hlavne čo sa týka podmienok, ktoré sú trošku špeciálne a sú nezapojené vlastne na bežnú sieť. Takže ďakujem veľmi pekne, pán Flori, že ste tu dnes s nami a že nám to trošku bližšie predstavíte. Vás vítam. Ďakujem vám pekne. Ďalším hosťom, ktorý nám predstaví a približí trošku viac a detailnejšie, hlavne oblasť spracovania odpadových vôd a následné využitie pre možné poľnohospodárske inovatívne metódy, ako napríklad hydroponické pestovanie, je pán Pavol Tkáč. Vítam vás z Vateria. Dobrý deň, ahojte. Ďakujem veľmi pekne za to, že ste tu a určite sa teším na viacej detailov. A posledným z dnešných hostí, ktorý bude mať takú hlavnú alebo jednu z tých hlavnejších častí v rámci nášho hovoru dneska, alebo v rámci tejto časti je pán Filip Kurek, ktorý prišiel zo spoločnosti Bioseptic. Vítam nás, vítam vás, pardon. Áno, ďakujem, dobrý deň. Teším sa a pán Kurek nám porozpráva viac detailov alebo nám približí viac možnosti spracovania odpadových vôd prostredníctvom použitia baktérií, teda aj nechemickým spôsobom a rôzne benefity a možnosti, ktoré majú hlavne firmy v rôznych odvetviach s použitím tejto metódy. Týmto by som chcela začať oficiálnu časť. Máme v podstate naše hovory rozdelené na také dve hlavné časti. Budeme mať trošku viac informácií v tej prvej, kedy sa tešíme vlastne na trošku detailnejšie predstavenie jednotlivých riešení alebo problematiky. A potom sa presunieme vlastne do tej druhej časti, ktorým je otvorená diskusia. A pozývam každého, ktorý je vlastne na tomto hovore a má záujem buď o danú tému, alebo má otázky, či už s konkrétnym projektom alebo situáciou, položiť tieto otázky. Kľudne môžete použiť chat, môžete svoje otázky vpísať do chatu, alebo môžete použiť tento reakčný gombík, ktorý je v strede, zdvihnúť ruku a keď prídeme do tejto sekcie, tak pôjdeme otázku po otázke. Takže týmto pádom by som odovzdala slovo pánu docentovi Kreplovi. Dobre, aby to bolo pre vás v poriadku? Aby sme to rozbehli, keďže vy odchádzate ako prvý, teda musíte odísť trošku skôr dnes, tak aby sme mali trošku náhľad do toho, o čom a prečo sa dneska budeme baviť práve o manažmente vody a prečo to je pre nás také dôležité. Ja bych řekl asi tak, tady, co tady sedí experti, tak asi co budu opakovat, tak to znají víceméně, nechci říct ze středních a vysokých škol, že největší problém, co dneska je, tak je to poměr v podstatě spotřeby vody, i včetně toho, že jsme převýšili na planetě počet 8 miliard lidí, což jsme tady nečekali. A teď vlastně můžeme si jenom říct, že víme, že skutečně pitné vody, jako drinking water, máme jenom nějakých 1,7% všech vod na světě.
včetně ještě nějakých, pak vám můžeme přidat nějaký do glacíru, nebo který, jak se říká, ty ledovce. Ale tady je největší, co je problém, je to, že vlastně díky, nebo vlastně jenom tímto číslem, vlastně musíme vlastně zajistit zemědělskou výrobu, musíme zajistit vlastně pitnou vodu pro tuhletu velkou populaci a vlastně svým způsobem zajistit celý život, protože jak víte sami, i naše tělo se vlastně skládá z velkého procenta vlastně vody a všechno, co my děláme kolem, je vlastně voda. Takže když si to vezmu takhle, tak my třeba se teď bavíme o purifikaci vody nebo čištění vody a tak dál, protože já si pamatuju jenom příklad před 30 lety, když jsem ještě začínal jako mladý třeba na těch projektech v zahraničí, tak jsme se potkali ve Vietnamu s ministrem zemědělství a ten říkal, vlastně my jsme mu říkali, že by měli v rámci industrializace, která tehdy tam probíhala, že by měli začít jako každý ten farma, po případě ten food processing technology, to znamená ten zpracovatelský vlastně technologie, že by měla mít čištění vody. A on nám tehdy říkal, to nevadí, máme tolik vody, že to nevadí. Právě jsem se vrátil, jak víte, z Vietnamu a ten, vlastně tam dneska už byla otázka, jako ano, máme hodně vody, ale znečištěné vody. Takže to je vlastně takový ten velký problém. Samozřejmě bychom se tady mohli začít bavit o různých technologiích, jako od základních filtračních kolon, reverzní osmózy, dneska co běží, tak nanofiltrace a tak dál. Ale to ještě k tomu dostaneme se asi až další kolegové, kteří to budou dělat. Jsem tady rád, že to je všechno propojené, jak víte, že celé environment a celý environmentální inženýring je vlastně založen na to, jak operujeme vlastně s třema základníma vlastně elementama přírodníma. A to je voda, půda a vzduch. A ten, kdo to vlastně nejvíc operuje, je vlastně ten, je vlastně upřímně, je ten zemědělec. To znamená, že vlastně ten základní nástroj tohohle celého environmentálního inženýrství nebo té rovnováhy je vlastně jeho ruka. Další věc je právě ten postoj toho, jak my se na to díváme. Evropa, nebo když koukám třeba Slovensko s průměrnou spotřebou vody, která tady blahopřeji, že ji máte vlastně na člověka a den vlastně jedno z nejmín v Evropě, blahopřeji, protože třeba my se dostáváme na nějaký 95 litrů a vy máte asi 80. No ale zase, když se koukneme na třeba na takový Španělsko, má 140 litrů na člověka a den. No ale když jdeme úplně do extrému, tak Italové mají nějaký 220 litrů na člověka den. Takže když vlastně všechny tyhle ty dáme do souvislostí, tak je jasný, že největší procento, samozřejmě to, že by ten člověk spotřeboval tolik vody, není. Je to dáno tím, že se vlastně ta voda používá v industrii, že jo, a tak dál. Takže to znamená ten přímo ten prvoodběr je samozřejmě menší. Ale o to je to horší, jako z toho důvodu, že když jdeme do rozvojových zemí, tak tam vlastně 65 až 70% všech lidí žijou na venkově. Ale bohužel zase nemají žádné technologie k tomu, aby si dovedli tu vodu očistit. Takže na jedné straně máme velmi industrializované vlastně státy, ať už je to Evropská unie, která vlastně svým způsobem třeba procentem, jak víte, v našich zemích třeba na Slovensku i u nás se pohybujeme v tom, že vlastně industrie nebo zemědělství prezentuje nějakých 7% jenom HDP, zatímco počet obyvatel, který jsou přímo v zemědělství, je přibližně od 5 do 7, třeba v Česku je to 3% jenom, zatímco v rozvojových zemích je to 70%. A tyhle ti všichni vlastně spotřebovávají vodu pro tu prvou výrobu a produkci. Já bych právě tady se vrátil právě ke konstrukci pana Floriše, protože mě to zaujalo tehdy od začátku, že je to přesně to, když jezdím po tom světě, kde vlastně třeba různé, ať už jsou to čínská nebo evropské firmy, dovážejí high technology, kde potřebujeme třeba, jak víte, prvězně osmouzu, kolik elektřiny a tak dál. A on přišel s úžasným nápadem,
vlastně se vrátit, když to řeknu, k tomu původnímu, co to lidstvo umělo, že si to dovedlo tu vodu vlastně načerpat a svým způsobem dneska i právě jeho technologie umožňuje to, že to má i určitě dezinfekční technologie, které vlastně jsou vlastně taky k tomu velmi, velmi užitečné. Takže z toho důvodu je škoda, že ani v Česku, ani na Slovensku moc jeho čerpadel větrných nevidím. Za to je vidí v Mongolsku, anebo v Senegalu, že jo, pane Florid, a tak dále. Takže to jsou právě úžasné věci z toho důvodu, že jeho konstrukce je jednoduchá a co je vlastně jednoduché, je spolehlivé. Další věc je to, že ta maintenance neboli údržba je právě taky velmi i na této úrovni. Říkám, nechci se vracet do nějaký jako chemie, z hlediska purifikace vody a to atomizace a tak dále. To je samozřejmě asi dneska není předmětem, protože tady jsou odborníci, kteří mě zaujali právě z hlediska třeba té hydroponie, která dneska i směřuje do toho, že to bude taky jeden směr pro tu purifikaci vody, samozřejmě co se týká z hlediska maloobjemové spotřeby. Takže jestli jsem takhle asi mohl jenom začít, protože ono by to bylo asi rozhovor na několik hodin a nechci vám dělat přednášku, omlouvám se, jsem tady na té škole moc dlouho, a doma mi taky říkají, už nejseš na přednášce. Takže... Pán docent, výborne, ako skvelé také skôr, sú to také šokujúce dáta, ktoré ste zdieľali s nami. A keďže máme vlastne aj tú takú príležitosť, lebo potom musíte odísť trošku skôr, aby som na vás mala, ak máte priestor na jednu otázku, alebo ak by ešte niekto mal z... teda poslucháčov alebo ľudí, teda čo sú na tomto hovore, nejakú otázku na vás, tak myslím, že môžeme teda tú jednu, dve minúty venovať na to, ak by niekto chcel svoju príležitosť teraz využiť. Určite. Pokiaľ by to došlo k tomu a kým si možno aj poslucháči alebo teda ľudia, čo sú s nami, premyslia aspekt, okolo ktorého alebo ohľadom ktorého by sa chceli s vami poradiť alebo porozprávať, skúsim sa vás pýtať ja zatiaľ. Vy ste spomínali teda, že Slovensko, Čechy, zatiaľ máme ešte ako veľmi pozitívnu situáciu v tom, že máme relatívne dostatočnú hladinu vlastne vody a ešte není možno ani taký markantný ten problém s tým znečistením. Čo vidíte, ale aj tak možno aj v rámci toho, že vy ste v podstate aj zaangažovaní v tých environmentálnych témach, z pohľadu klimatických zmien. Je tam nejaké riziko, ktoré už dajme tomu teraz nejakým spôsobom treba spracovať, pripraviť sa na to? A ak áno, z vašej perspektívy, sú tam nejaké riešenia, ktoré ste spomínali teraz aj, že sú tam nejaké elementy v rámci hydropónie, ktoré sú možno zaujímavé? Ktoré technológie by ste tak vypichli, že tam to bude mať asi väčší záber do budúcna? Ak by som vás mohla poprosiť. No, já to vidím asi tak, že skutečně dneska víte, že sami, když píšeme projekty a na všechno, když máme projekty United Nations, ať už je to UNDP, UNIDO, IHO, FAO, tak vlastně je to tak, že musíme začít climate change forecasting. To znamená, jaký je vlastně svým způsobem změna klimatu a nakolik je ten impact, co to vlastně udělá. Takže svým způsobem tady je velký problém v tom, že například my jako Česko a Slovensko, upřímně řečeno, když se koukneme na tu jako mapu, jako to forecasting, toho, ty předpovědi, tak to nejsme na tom zatím tak špatně. Jo? To znamená, že i změna klimatu tím, že vlastně mimo nějaký extrémy, že přijdou bouřky nebo víte záplavy a tak dále, třeba i proti Německu, zatím je to dobrý. Jak tady říkal pan Pavol, tak ten vlastně třeba se tam jedná o ty, ať už jsou ty retenční technologie, že jo? Ty zasvěcovací návy a tak dále. To je všechno budoucnost a hlavně je to výhoda, že to nemusíme, jak se říká, mít zítra, jo? Že to můžeme svým způsobem naplánovat během roku, dvou, tří a právě to zachycování té vody, to je jako velmi důležité. Co máme, a vždycky jsme byli v rámci Československa špička,
z hlediska purifikace vody. Čištění vody jsme uměli už vlastně dá se říct do 60. 70. let a vlastně doteďka i naši experti, když jsem právě sloužil v Africe a byli jsme vlastně, jak se říká, dva chalani z Čech a dva chalani ze Slovenska, tak jsme vlastně dělali spolu projekty a bylo to vlastně úžasné a zároveň jsme ještě učili na univerzitě místní. Takže tam vlastně jsme více měli úplně stejný, jako stejný problémy. Co máme, jako bych řekl, specifický je to, že vlastně ten problém, který nám způsobuje voda a kvalita vody, je bohužel přichází ze zemědělství a to je jen kvůli tomu, že vlastně se kolikrát z hlediska velmi špatné dotační technologie nebo dotačního systému podporují plodiny, které svým způsobem jsou negativní pro půdy a tím pádem i pro vodu. Jo, nechci třeba zmínit řepku a tak dále, tak všichni víme, že proč máme ty záplavy a proč to najednou tu vesnici smete, no, protože se tam dřív dělali brambory a jiný a tak dále, a protože ty dotace jsou takové, že radši ten farmář tedy půjde, co má zisk, protože to má, ale to už jsem zase trošku někde jinde. Ale já jsem chtěl říct, že z hlediska technologií nevidím problém. A samozřejmě, až budu tady s panem Pavlom, tak si to proberem, protože to by byly právě nejen z hlediska ty retenčních, ale třeba i ty hydroponie, které z hlediska takzvaných malých průtoků by byly velmi zajímavé právě to vlastně na vesnicích anebo tak vlastně podpořit. Protože z hlediska čištění vody, dovedete si představit, kolik asi vody musíte vyčistit každý den, nebo kolik musíte dodat Blava, neboli Bratislava. To víte, já jsem 2 roky jsem sloužil jako vojáček jako na Slovensku. Tak to znám. Blava či Bratislava, rozumíme si. No, takže Blava je Bratislava. Tak vlastně svým způsobem, kolik vlastně metrů kubických vody potřebujete každou sekundu. Vlastně. To znamená, že to určitě potom potřebujete velmi úplně jiné technologie na to, které vlastně právě, ať už se zmiňujeme třeba od reverzních osmos až po kolegu tady pana Filipa Kůrku, který určitě bude tam z hlediska bakteriálního čištění vody a my všichni vidíme, jak to je. My jsme se i právě s kolegama ze Slovenska tedy podíleli trošku na ty čističce ve Vídni, jestli víte, takzvané tady čističce, tedy čistírna odpadních vod, jako, která je vlastně takový pro nás vzor toho, jak by to asi mělo vypadat. Takže to je z hlediska toho a já věřím, že si najdeme to svoje pole od té high-tech až po to, co nejvíc budeme potřebovat v těch rozvojových zemích, protože v těch rozvojových zemích nám žije dneska pomalu 6 miliard lidí. Jo, takže tam vlastně, když si vzpomínám na Latinskou Ameriku, Brazílii, Argentina, tam je, co je potřeba udělat. Afrika, ani nemluvím, Ekvatoriu Afrika, rovníková Afrika a tak dále, takže Maghreb, vlastně země a Sahelu země, to je prostě dneska velikánský problém, protože tam, když se zvýší jenom teplota ještě o malinko víc, tak je to vlastně, tam se nedá žít. Jenom abyste říkali, jak jsem říkal, 80 litrů, jako na Slovensku máte, my máme teď 93, já se omlouvám, ale je to vlastně, když to vezmeme, jako třeba jenom se šel do čísel za, takzvaně za socíku, co jsme měli jako Československo, tak jsme měli 160 litrů člověka. Takže ono jako se to vylepšuje tím, že se, se jako spotřebuje a co tady je velmi důležitý a bude to určitě velmi důležitý, je recycling, recyklace vody a čištění vody. Ale zase jsme u toho, že ano, my to dovedeme, ale zase kolik to stojí. Třeba když jsem byl na Beersheva univerzitě v Izraeli, tam vlastně celá technologie, co stavěli, tedy Izrael, jak víte, staví více než 60% veškeré pitné vody, co oni mají, tak vlastně mají odsolování z moře. Ale je to z toho důvodu, že mají i vlastně veliké elektrárny, které vlastně jenom, více, když to řeknu, krmí tyhle ty odsolovačky nebo tyhle ty purifikační jednoky, purifikační technologie. A to se zase nemůže dovolit samozřejmě rozvojové země, kde máte nějaký dneska 1,3 dolarů na člověka den. Tak to jako tam pak vlastně z toho může vlastně být jako nic jiného než nějaká pomoc jednorázová. Ďakujeme veľmi pekne, pán docent Krepl.
za určite akože veľmi, veľmi zaujímavú takú aj, taký prehľad vlastne tým, že čo nás čaká, na čo sa v podstate možno aj pripraviť, a týmto by som odovzdala slovo pánovi Florišovi. Pán Floriš, keby ste chceli prebrať a trošku nás uviesť do vašej technológie, vašich riešení, aplikácie, benefitov a tak ďalej, aby sme vedeli, aké je to použitie v aktivitách sveta, a teda aj na Slovensku a v Európe. Ja by som chcel, alebo ja budem radšej rozprávať česky, pretože je zlámym jazykom teraz, tak ja by som chcel vám nabídnúť nebo zeznámiť vás technológiu úpravy vody a následne čerpání. A sú tady kolegové, ktorí v podstate čistí vodu až potom ako na konci toho, jak se říká, to je spíš potřebou, a tak nechci rozebírat jejich věci. Já se snažím čistit vodu pri vstupe vody, když se chceme používat. To znamená, že já nejspíš vyčerpám vodu z toho vrtu, ale předtím nevím, jaká je tam voda. Jo, jaké je, jak má kvalita ta voda. Tak já jsem mám vytvořenou technologii úpravy vody. Já vám ji tak zkusím vlastně zeznámit v podstatě. Já mám takhle postup technologie úpravy vody a jejich následné čerpání. Je nutno vyčistit vrt nebo studnu. Na čištění používám elektrické čerpadlo, které má ve spodní části rotační sekací nůž. Tento nůž rozseká veškeré nečistoty živočišného i jiného původu, které se dostaly do otevřeného vrtu nebo studny. Voda se odčerpá a poté se voda nechá znova dotéci. Do vody se nalije dezinfekční prostředek, který zničí až 99,9% bakterií a víru. V případě, že ve vodě nebudou jiné chemické prvky, které jsou škodlivé pro naše zdraví, se stává voda pitnou. Za druhé, následně se na tento vrch nebo studnu nainstaluje větrné čerpadlo, teda příklad tým je konstrukce Floriš, uzavře se záhlaví a voda se může čerpat. Na uzavření záhlavy se nainstaluje vzdušník z důvodu zamezení vzniku plísní. S tímto kompletním zařízením je možno provádět čištění vody ve vrtech a studních. Teď se malinko zeznámíme z víry. Odkud se víry v pitné vode berou? Enterické víry se šíří fekálně orální cestou a dokážou přežívat široké spektrum prostředí. Voda není výjimkou. Do zdroje, ať už z veřejného nebo do studny a vrtu, se dostávají sekundárním znečištěním, kde s plachem, s polí, či průsakem povrchové vody, z plaškové vody, z kanalizace a podobně. Lidé, kteří se nakazí primární pitím infikované vody, potom vylučují částice viriony při dýchaní a kašlání, a tak dochází k přenosu na další hostitele, kteří kontaminovanou vodu ani použít nemuseli. V povrchových vodách je možno mutace z původního kmene víru nebezpečného rozšíření koronavíru. To by jsem chtěl na to říct, že tohle je ten základ, čeho, co by jsem chtěl, dokázat. S tímto kompletním zařízením je možno provádět čištění vody ve vrtech a studních. Táto technologie úpravy a čištění vody je velice vhodná pro všechny státy světa. Mám takové vlastní motto, voda je základ pro život, všechno ostatní je jenom zvyšování našeho komfortu. To je všechno asi. Sú to zariadenia, ktoré sú primárne vlastne pre tie podmienky, keď nie je napojenie na hlavnú sieť prístupné. Tak ono, v podstate je to zařízenie, tie ruční čerpadlá, čerpať vodu na záhradách, to je jedno na čerpanie, no, zalejvať, to je jedno. Ty veterné čerpadlá, to jsou v podstatě, jsou lepší používat, alebo výhodné používat na pastvinách, na různých zahradách, je potřeba větší množství vody. Na těch pastvinách je to, že v podstatě voda se vyčerpá nahoru, nechá se do nějaké zásobníku ta vody, voda se pořád se čistí a pořád musí být voda v pohybu. Jo, pořád musí voda, protože těch plastových nádrží, nebo těch plechových nádrží, když budou velký teplá, tak ta voda se bude kazit, bude zapáchat. A právě tím pohybem, neustálým pohybem ty vody v těch zásobnicích, se ta voda nekazí.
Co se týká toho na tých zahradách, tak tam zase lidi jsou navykli zalévať vodu, lebo ty záhonky, ty rostlinky, lebo já nevím, to myslím, že všechno, přímo ze studenou vodou. To znamená, ta voda má 6, maximálně 8 stupňů tepla je z té země, není víc. Jo? A já v podstatě s touhletou teplotou té vody, já ty rostliny podklazuju. Ale když tam dám nějaký zásobník vody, já nevím, kubikovou nádrž plastovou nebo nějaký jinou nádrž a budem odebírat vodu z toho zásobníku, tak ta voda je už částečně se dorovnává teplota, jak se říká, s venkovní teplotou a tím pádem nebudou takové nárazy teplotní rozdíly na ty rostliny. Takže 100% výhodnější je používat tu vodu z těch cisteren nebo z těch zásobníků, jako přímo čerpat tu vodu ze země a zalévat ty rostliny. Vo všeobecnosti my vo Voterio sa venujeme vodozádržným systémom a hydroponickému pestovaniu. Ja to tak v rýchlosti prebehnem, aby ste mali predstavu, čo robíme a prečo to hlavne robíme. Ako povedal pán Floriš, základ je voda, ten zvyšok už je len nejaký taký, niečo nad rámec. Ja mám aj na vizitke také motto, tam, kde je voda, je aj život. Takisto pán Krepel spomínal, že spotrebu vody máme nejakých 80 litrov na človeka, ja tu mám 100 litrov, plus, minus, pražďak, úhoď by som povedal, ale každopádne proste ľudia využívajú. Tu mi Filip určite dá zapravdu rôzne druhy typov vody, aké existujú. Ja som ich len vymenoval, nebudem sa im venovať nejako extrémne, hlavne my, čomu sa venujeme, je teda dažďová voda. Typy nádrží, ktorým sa my venujeme, sú ploché, do nízkych výkopov, valcové na stojato, či už s obetonovaním alebo bez, a takisto aj valcové na ležato, takzvaného ponorkového typu. Na stojato využívame vtedy, keď proste malý pozemok, malý priestor, rodina alebo ľudia nepotrebujú nejaké veľké objemy, takisto keď majú menší objem alebo menšiu plochu strechy. Pri valcovitých ležatých tam už ide to super, nakoľko sú tam väčšie objemy. Je to úsporné na priestor, aj keď je potrebná väčšia hĺbka na zakopanie. Ja poviem, také moje srdcovky sú ploché hranaté, ktoré sú do nízkych výkopov, čiže nepotrebujeme vysokú výkopovú hĺbku. Taktiež sú vhodné aj do vysokej spodnej vody, sú samonosné a môžu sa použiť aj tam, kde napríklad potrebuje prejsť vozidlo. Ja som si dovolil sem dať aj nejakú možnosť, nejaký príklad inštalácie, ale to teraz nebudem preberať. Ako som už spomínal, tak využitie tejto vody je na zalievanie záhrady, hlavne zalievanie a splachovanie, takisto aj využitie šedej vody, šedej odpadovej vody, čiže vieme túto vodu recirkulovať a naspäť ju vracať do obehu v rodinných domoch, bytových domoch a takisto aj v kancelárskych priestoroch. Ja som si tu urobil taký krátky prepočet, ale celkovo v podstate voda a trávnik ako taký spotrebuje nejakých 25 až 40 litrov vody v tých najteplejších časoch za týždeň. Na meter štvorcový samozrejme. Čiže ja som to urobil nejaký krátky prepočet, keď spotreba je nejakých 35 litrov na štvorák, s tým, že tak teraz tieto bernolákovské pozemky majú tých 100 metrov štvorcových záhradky, čiže to je také, my chvala Bohu máme trochu viacej, ale tiež žiadna výhra, poviem to, nakoľko som z východu a tam som zvyknutý na futbalové ihriska. Ale každopádne ja som to tak nejako v skrátke prepočítal, čiže ten pozemok ako taký pri tých 100 štvorcových metroch aktuálne zožerie alebo vypije, siakne do ňoho, nejakých 3,5 tisíc litra vody na to, aby v sezóne vydržal a aby bol proste taký, ako mal byť, aby nezačal schnúť a aby nezačal erodovať. Ak zoberieme, že dopadne nejakých 70 mm zrážok, čo znamená 70 litrov na štvorcový meter počas strelím jedného mesiaca, tak cca, treba to brať tak, že je to hlavne taká tá sezóna, tak je to nejakých 1700 litrov na tento trávnik, ktorý potrebujeme na jeden týždeň na zalievanie. Keď mám taký istý dom o takejto istej veľkosti s takouto plochou, s takouto strechou, čiže plocha strechy, ja dokážem takú istú vodu ešte zadržať a tým pádom, keď ten trávnik mi spotrebuje nejakých 3500 litrov za týždeň, ja si viem polovičku počas dažďa, druhú polovičku vyzbierať počas toho, ako to zadržiavam zo strechy,
následne viem to distribuovať, lebo to počas dažďa proste vystrelí mi to jednorazovo. Kdežto ja z tej nádrže viem postupne dávkovať a ten trávnik ako taký udržiavať. Ako som spomínal, tak my sa venujeme tým vodozádržným systémom. Tu môžete vidieť fotku zo pár nádrží z plochy skladu. Pripravujeme e-shop, ktorý bude tiež niesť túto značku Voterio, bude to voterio.shop.sk, taktiež aj s koncovkou EU. Bude sa venovať hlavne týmto nádržiam na dažďovú vodu, ale takisto príslušenstvu, poradenstvu a možno aj nejakej spolupráci s Filipom Kurekom, uvidíme, budem veľmi rád, ak sa vieme nejako takto poprepájať. A keď zoberiem, tak v skrátke vám ešte môžem ukázať, len toto už je, v angličtine je to vlastne o hydropóny a hydroponické pestovanie ako také. Tu na nemám spracovanú prezentáciu do detailov, alebo na takéto niečo, je to skôr také, čo som robil ešte začiatky pre investorov a vlastne jedná sa nám o to, že funguješ alebo nefunguješ. Jedná sa o to, že vlastne do roku 2050 bude fakt na Zemi okolo 10 miliard ľudí. To znamená, či už ja tu doma, vy, každý z nás musí jesť, každý z nás sa musí napiť. Hydroponické pestovanie ako také zaberá cca o tých 80 až 95% menej vody ako klasické pestovanie v pôde. Ja neviem, že hydroponie teraz zachráni svet, ale ak môžeme zobrať niektoré plodiny a preniesť ich z klasickej pôdy do, či už do interiéru alebo exteriéru, do pestovania vo vode, ja chcem robiť to, že jednoducho tá pôda bude ušetrená, budeme mať viacej priestoru na iné plodiny a zároveň rýchlejšie, efektívnejšie a chutnejšie si vypestujem tieto rastliny v tej vode a tým pádom aj menej tej vody spotrebujem. Zároveň, čo mne sa úplne krásne páči, je to, že tie plodiny môžeme mať lokálne, nepotrebujem ich dovážať, nepotrebujem s nimi nič robiť. Môžem ich mať tu a môžem zároveň aj ušetriť na nejakej tej práci, respektíve nebudem potrebovať k tomu až toľko ľudí. A čo mne sa ešte extrémne veľmi páči, nepoužívame žiadne pesticídy, herbicídy. OK, ja by som vedel teraz rozprávať o jednej o druhej téme úplne neskutočne dlho, nakoľko sa mi to celkom takéto veci páčia. To rozprávať, aj ma to baví. Kľudne sa pýtajte, ak niečo vám napadlo. Ja som sa ospravedlnil nejakú ucelenú myšlienku, lebo tiež to robím všetko za pochodu popri tom všetkom. Uh-huh. Ale gro je voda, nakoľko z pohľadu nielen môjho, ale aj toho, čo, s kým sa stretávam, s kým sa rozprávam, tak jednak voda skladá naše telo, bez nej neprežijeme, tak bez nej neprežijú ani rastliny, ani zvieratá a tým pádom, čo nechám svojmu synovi, ktorý je môj partner v podnikaní a čo mu zanechám. Ja nechcem nechať ani jemu, ani ostatným proste niečo, čo bude generovať iba jednorazový alebo krátkodobý zisk, ale chcem nechať niečo také, čo bude generovať zisk pre ďalšie generácie. Mm-hmm. A to znamená spolupodieľať sa na riešení otázky pestovania a riešení otázky vody a života ďalej na Zemi. Asi takto u nás. Ďakujeme veľmi pekne, Pavol. Skvelé intro vlastne také tej tematika. Je to, všetko to spolu vlastne aj tak pekne súvisí, hej, dostane sa človek od poľnohospodárstva, od tej problematiky, ja neviem, počasie, pesticídy, všetko možné, až do vody, ako to preniká, aké máme vlastne tie zvyky používania vody, spotrebu a tak ďalej, ako to efektívnejšie užívať. Spomenul si to, splachovanie pitnou vodou je veľmi nerozumný luxus. Je splachovanie, doslova je to splachovanie, tak si povedzme. Je to tak, takže je tam veľký potenciál zase na druhej strane aj optimalizovať a čo sa mi páči, a ja dostanem sa tiež k tomu v tých otázkach, je vlastne aj tá kombinácia toho cyklu, vytvoriť ten cyklus, použiť to vlastne aj pre nejaké rastliny. Máme tu pána Jurka zo Strešných záhrad, máme tu aj Andreja Ungermana z českej spoločnosti, čo sa tiež zaoberá zeleninými stenami, takže tam je tá možnosť, akým spôsobom sa to dá pretaviť do ďalších procesov alebo elementov, ktoré my ako Frogix sa zaoberáme hlavne budovami. Ideme z tohto smeru, ale ako to je prepojené všetko, nakoniec sa vždycky niekde stretneme a voda nás spája. Voda nás spája. Tak.
Tak, preto sa aj firma volá Voterio, je to spojenie slov Voterario, čiže všetci sme tá voda a niekam plynie. Ja chcem, aby to malo aj zmysel, kam ideme. Určite, určite. Ďakujem veľmi pekne, Pavol. Tak dostaneme sa potom ďalším detailom v otázkach. Filip, ak by si nám chcel viacej o Bioseptic prístupu povedať, alebo prístupu v rámci Bioseptic, boli by sme veľmi radi. Áno, ďakujem. Dobrý deň. Ja začnem si aj obrazovku, tak mi povedzte, prosím, či to ide a či ma dobre počuť. Výborne, počujeme ťa, výborne. Počujeme, tak. Dobre, hej, aj to vidno. Dobre. Tak. Dobre, tak ja začnem, ja ukážem jednoduchú prezentáciu, čo som si pripravil. Bioseptic je značka e-shopov. Sme e-shop v prvom rade a sme obchod. Predávame rôzne biotechnológie, baktérie, ekologické produkty a aj ekologickú drogériu. A náš v podstate biznis model, ktorý my, alebo ja zastupujem, je to, že náš biznis podporuje biznis iných ľudí, alebo váš biznis, keď sme konkrétnejší. A teraz začnem s tým, čo robíme. Ja dám takú stručnú šablónu o tom, kto sme, čo robíme. Skrátke aspoň, lebo je toho veľmi, veľmi veľa. Čiže ponúkame produkty, servis a poradenstvo. Medzi produkty tam sú tie drogerie, drogerie a baktérie, buď nejaká technika pre vzdušňovače na vodu, ktoré pomáhajú baktériám fungovať, ale takisto máme nejaké nadrže, čistiarne na odpadovú vodu, malé, stredné, dajme tomu. Potom poskytujeme servis, medzi servis patria opliatky, hlavne čističky, a tu mám čistička, aj keď spisujeme sa hovorí čistiareň. Potom robíme obhliadky, školenia a plánovanie. Ak je nejaký projekt, plánujeme väčšinou, ako sa to bude robiť, lebo robíme komplexné a dosť zložité projekty väčšinou. Takisto posudky, že sa prídem pozrieť ja s nejakými kolegami z Ameriky, Francúzska, z iných krajín celého sveta, lebo máme pomerne veľkú spoluprácu, a urobíme nejaký posudok na to, či to funguje správne, je správne, čo sa dá zlepšiť, čo je dobre. Ako pracujeme, všetká práca, ktorú robíme, je robená na mieru. Najprv sa začína robiť data mining, čiže získavame data, prídem sa pozrieť, urobia sa tie opliatky, ako som spomínal. Zbiera sa čo najväčšie množstvo dát, aby sa mohli sa presunúť k nejakej ďalšej fáze, ktorá je komunikácia s odborníkmi. Čiže spolupracujeme, ako som hovoril, s odborníkmi z celého sveta, všetky odvetvia, takmer sú tam chemici, biológovia, navrhári strojov, rôznych architekti. Poznáme ľudí takisto z ťažby, ktorí robia ťažbu uhlia, drahých kovov, všetkého možného, psychológovia, biznis, experti a podobne, aby to všetko malo komplex, ktorý je dobrý, doplňa sa navzájom každý jeden bod a má to potom zmysel pre ten biznis a zlepšuje jeho potenciál a takisto odolnosť, to je dosť dôležité v dnešnej dobe, rezistencia voči rôznym nepriaznivým faktorom. No a posledná časť je návrh riešenia aj našej práce, čiže my dáme nejaký návrh, ktorý sa buď odsúhlasí alebo neodsúhlasí a potom sa to realizuje. A teraz tie odvetvia, na ktoré sa zameriavame. Prvá je odpadová voda, ale o nej by som rád rozprával asi až na konci, lebo to je najširšia časť. Potom máme poľnohospodárstvo, tam patria hlavne farmy, čiže riešime nejaký pomocou baktérií, dokážeme spracovať organický odpad, čiže kompost alebo hnoj, ktorý je zo zvierat a takisto robíme, navrhujem ja teda podstielky pre zvieratá, to je miesto, na ktorom spia, pretože veľa zvierat je chovaných väčšinou na betóne, alebo teda sú farmy, mám kolegov, ktorí robili s farmami, ktoré denne porazia 14 000 oviec, tam sú zvieratá v halách, ktoré sú celé zo železa, tie zvieratá sú na roštoch, tam tečie nesmierne množstvo odpadovej vody, ktoré sa potom čistí, ale nechcem takto odpočúvať do detailov nejakých extrémnych. Ďalej tam máme ekologické katastrofy, to je dosť zaujímavá časť. Vieme čistiť celé rieky naraz, vieme čistiť jazera, časť mora, ak je nejaká ropná škvrna napríklad, od organického odpadu hlavne a ťažkých kovov, ale aj kovov okrem uranu a olova, čiže aj radioaktívne kovy vieme ťažiť, to je následne potom v energetike. Ale medzi rieky katastrofy, ako je napríklad rieka Slana, tam máme nejaké spôsoby, ako by sa to dalo riešiť. Gudrony na Slovensku, to je gudron, to je názov pre niečo ako asfalt alebo druh smoly, ktorý je vo vode. Takisto PCB látky, ktoré sú polychlorové bifenoly, a to je tiež ropný produkt. V podstate tam vieme to riešiť, takže sa čistí horná voda, pôda a zároveň aj spodná voda, pretože tie baktérie putujú ďalej vo vode smerom dole. Potom je energetika, tam patrí ťažba,
a tvorba energie samozrejme, čiže čo sa týka ťažby, dokážu alebo existuje spôsob ťažby drahých kovov a kovov, zlato, striebro, platina, meď, čokoľvek. Dá sa ťažiť pomocou baktérií, dokonca na Slovensku je toto praxou od roku 1400 niečo. Slováci boli jedni, nehovorím, že prví na svete, ale jedni z prvých ľudí, ktorí ťažili vodu pomocou baktérií, nevedeli, ako sa to robí, robili to empiricky. A dialo sa to tak, že sa púšťala kalová voda do bane, ktorá sa následne vypúšťala von. Žíhalo sa to, čiže na nejakých 670 stupňov, kde sa odparí alebo uhorí všetko živé a všetko organické, zostanú len kovy, ktoré sa následne zahrievali na rôzne teploty a získalo sa zlato, striebro a tak ďalej. Platina tiež, tuším, to sa oddeľovalo nejak teplotou. Čiže to je to. A takisto z energetiky veľmi zaujímavá časť je, že dokážeme čistiť vodu pre uhoľné elektrárne ako odpadovú vodu, ktorú majú, tam je obrovské množstvo odpadovej vody, takisto aj chladiacu vodu. A firma, jedna z firm, ktoré zastupujem, toto robí. V Afrike máme jednu uhoľnú elektrárnu, ktorá používa to, naše produkty vlastne na čistenie aj chladiacej, aj odpadovej vody. Potom je tam domácnosť a hobby a od tej naviažem naspäť na tú odpadovú vodu späť na začiatok. Čiže pre domácnosť máme hlavne ekologickú drogériu. Otázka je možno, že prečo sme toto začali predávať. Je to preto, že sme začali predávať najprv baktérie čisto pre odpadovú vodu do základných čističiek malých a do septikov, do žump. Ale bol to ťažký boj, pretože veľa chlorovaných a čistiacich prostriedkov s chlorom, takisto nejaké agresívnejšie chemické čistiace prostriedky zabíjajú baktérie. Potrebovali sme to nejak zlepšiť, čiže poskytujeme v podstate kompletný servis pre domácnosť, ktorý zabezpečuje to, že si u nás človek vie nakúpiť tie ekologické čistiace prostriedky, ktoré naše baktérie zároveň dokážu rozložiť, čiže dopad na životné prostredie je takmer nulový. A človek má čistú vodu, ktorú vie nejak ďalej potom využiť, ak má o to záujem. A takisto má čistú domácnosť, čiže všetko je v podstate nie úplne 100%, ale je to veľmi vysoký štandard upratovania domácnosti, ktorý je udržateľný na veľmi, veľmi dlhú dobu. Horizont je tisíce rokov, pretože tam je jediný dopad nejaký ten plastový obal, ktorý sa dá recyklovať aj tak. A potom ešte hobby máme, takisto nejaká akvaristika, chov zvierat. Takisto vieme poskytovať rôzne riešenia aj pre akvaponiu, aj pre hydroponiu, pretože tam je tiež potrebné čistiť túto vodu, v ktorej žijú ryby hlavne. To je akvaponia, tam sú riešenia s baktériami veľmi zaujímavé na šialené množstvo aplikácií. No a teraz odpadová voda. Ja vlastne predávam produkty, ktoré sú veľmi, veľmi účinné, a niektoré sú bezkonkurenčné celosvetovo. Máme sieť ľudí a sieť firiem, s ktorou pracujeme doslova po celom svete. A v podstate, čo dokážeme robiť, je to, že ak niekto potrebuje vyčistiť kanál v celom meste naraz, tak môže zavolať nás a ja to dokážem spraviť v podstate z jednou rukou vo vrecku, pretože nám stačia nejaké baktérie a tablety a sačky s baktériami, ktoré sa hodia na určité miesta v kanalizácii a oni prečistia celú sieť kanalizácie po celom meste, takisto to putuje ďalej do tých čistianí na odpadové vody a odtiaľ, ak tam nie sú nejaké membrány alebo sa to nechloruje alebo niečo také, tak tie baktérie prechádzajú ďalej do riek a čistia aj rieky a jazera a následne takisto vedia prežiť aj v mori, čiže aj tam pokračujú ďalej. Čiže ak sa ma niekto spýta, čo stane po mne, väčšinou je to čistá voda alebo teda prostredie, ktoré bolo čistejšie ako predtým, keď som tam začal pracovať. Čiže náš dopad je skôr negatívny ako nejaký, teda dopad na životné prostredie negatívny, je určite negatívny. A udržateľnosť je v tisícoch rokov, takže vieme poskytovať veľmi zaujímavé veci pre rôzne firmy. Takisto zastavím už zdieľanie. Takisto som chcel povedať, že v podstate my podporujeme biznis. Nedalo by sa robiť ekológiu bez toho, aby to nemalo nejaké ekonomické výsledky alebo základ poriadny ekonomický. To znamená, že všetko, čo robíme, robíme tak, aby človek, ktorý začne s nami spolupracovať, zarábal viac peňazí, šetril viac peňazí a mal lepšie výsledky ako predtým. Či je to vyššia kvalita produkcie v poľnohospodárstve, či je to jednoduchšia údržba nejakých miest, napríklad keď máme siete reštaurácií, s ktorými spolupracujeme, tam je jednoznačne vyššia hygiena, nemusia sa zatvárať tie prevádzky, majú lepšie hodnoty odpadovej vody, platia za to menej peniazy, čiže šetria na tom, že to používajú, zároveň im to berie menej času, stojí to menej práce a väčšinou aj náklad samotný je nižší ako mechanická práca, čiže
Je tam veľké šetrenie, ktoré je aj primárne, aj sekundárne a výsledky sú všade. Jeden jednoduchý príklad, nakoniec, aby som nerozprával príliš dlho, je napríklad jedna reštaurácia v Bratislave, nebudem hovoriť, ktorá to je. Oni majú septik, to znamená, že voda ide od nich dole do septiku, septik má len tri prepašky, voda ide ďalej do rieky, do Dunaja. A začali používať nejaké baktérie od nás, aby prečistili tú vodu trošku v tom septiku. To znamená, nebudú ho musieť vyvážať, pretože my vieme rozložiť úplne všetko. Zároveň tie baktérie idú ďalej do toho Dunaja, čiže všetko, čo bolo v tom septiku, sa rozloží. Ide čistá voda s baktériami a tie baktérie pokračujú svoj život potom v rieke. Čiže čistia aj ten Dunaj. Je to veľmi malý príklad a malá pomoc pre rieku, ale keď sa takýchto firiem nájde v jednom meste aspoň 50%, tak vieme zlepšiť vo veľmi veľkej škále aj kvalitu vody v rieke a celom okolí. Výborné, výborné. Tak. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za super prezentáciu a sa mi páčilo, ako si to povedal, že čo ostane po mne, bude to čistá voda, tak to je celkom dobré moto. Takže týmto by som otvorila, máme nejakých 9 minút sekciu na otázky. Pán Floriš, ak by som vás mohla poprosiť stručne nám povedať, aké sú nejaké limitácie na aplikáciu vašich čerpadiel? Mravej ste, aplikácia medzinárodne, čo je vlastne takým limitujúcim faktorom pre vašu technológiu? A čo je vlastne možno aj nejaké optimálne podmienky? Tak ja dokážem čerpať s tým veterným čerpadlom vodu až ze 100 metrovej hĺbky. To je v podstate jedna vec, ktorá sa pripravuje čerpadla nad 100 metrovej hĺbky, pretože u nás, jak na Slovensku, to je v Čechách, bolo hromadu alebo hodne vrtov, takové skúšobný vrtov, hĺbkový vrtov urobených, tie sú pozatvárané a v podstate, keď to vykoná z toho dole, tak tam bude rapidným spôsobom tá voda zapáchať. Takže my sme schopni aj túto, z tejto hĺbky tú vodu vyťahnuť, lebo som schopný tú vodu vyťahnuť, vodu zase vyčistí, jak sa hovorí, zlikvidovať tie baktérie a víry a voda sa dá používať. To je jednej stránky. Čo sa týka čerpadiel, začal som kedysi pred 20 rokama robiť čerpadla, sem čerpal vodu z hĺbky maximálne 8 metrov. Takže robím to sám, som fyzická osoba. V podstate, a môžem povedať, keď som mal slúbené nejaké peniaze od štátu, a to slúby sú slúby, nebudem o to rozprávať ďalej, v podstate nemá to význam. Čo si človek sa neurobí, tak to nemá. To je jedna vec. A v dnešnej dobe v podstate sa čerpá voda v podstate, ja neviem, aj z tých 100 metrovej hĺbky, ale ide o to, není len problém tú vodu vyťahnuť pre mňa z tejto hĺbky, není problém. A teraz je problém to, jak chcem tú vodu použiť ďalej. No, to není len to, alebo poviem základnú takú vec, že niekto má vrt, a ja som, vrt má povedme vydatnosť, hovorím príklad, 100 litrov za minútu, hovorím príklad, vydatnosť, ale ho chce 250-300 litrov vody, však to nejde. Tak čo poviem každému dopredu, ideálne je čerpať vodu maximálne z tejto, z toho vrtu 60-70%, aby tá voda stačila stále dotekať, aby ten vodný stĺpec vám neklesal. To je ideálne riešenie. Tam sa jej nestane potom to, že by sa ten pramen vyčistil, vyčerpal, dalo by sa povedať. Áno, to je jedna vec. No a čo poviem, inak ty čerpadlá, môžem povedať, že ich mám po celom svete, Indie, Mongolsko, po celá Afrika, mimo Ameriky skoro všade. Samozrejme, že hľadám nejakú možnosť, že by som dal čerpadla ďalej do týchto štátov, ale nechcel by som to robiť cestou takou, že poviem takto, bol som v Ghane, tam mám postavené príklad 3 čerpadla. A tam v podstate je to robené, že tí ľudia na to len čakajú. Nikto nechce dať peniaze. Zajímavé, že sa rozpráva, to je chudobný štát, ten nemá peniaze, nemá, ale pritom tam u každej druhej, treťoho baráku, hovorí baráku, vozovka, stojí nové lebo zánovné auto. Bol som tam, keď tam čerpali vodu zo studne, tá voda fakt rapidným spôsobom zapáchala. Vyťahovali drátom a hrdzavou plechou, alebo kýblom. Táto voda sa vyťahla hore, naliala sa do nejakých nádob a tí, ja poviem, tam tú vodu vosili ako to, tí ženské, v podstate devčatá alebo chlapci, na hlaváhy vosili domov. Tú zapáchajúcu vodu. Kam by sa tam postavilo to čerpadlo, alebo hovorím príklad, alebo aspoň sa tá voda nejakým spôsobom
chemicky ošetrila, poďme aspoň tým nejakým chlórom, keď to poviem laicky povedané, ten chlór vám za pol hodinu vyprchá, tá voda není, čak to víme naši koučka, akokrát som to bylo, že? To by bola jedna vec. Druhá vec je v podstate, viem, že u nás je dosť organizácií, ako nechcem doslova, ale mám takové neblahé skúsenosti, povedali mi, my pre tých Afričanov robíme niečo, čo robíme, my im pomáhame s vodou, akým spôsobom. No dokonca som zistil, že sa dávajú sa im tabletky, ktorá armáda už dávno sú není funkčné, lebo sú po zárukách, to sa dáva do Afriky a preto si poviem, my sme hrdí, teda my im pomáhame. Ja nechcem ísť touto cestou, ja chcem ísť cestou tady tamto čerpadlo, aby to bolo, tá voda sa očerpávala, voda sa čistila, aby tam aby sa tí vody, ľudia mohli napiť normálnej vody. Je to neženie, to je normálnej vody. Nemá to, a potom základ je to, dostať tam, moje tak kredo je to, dostať tam tie výrobky aspoň často, že tam vyrábať. Pretože oni dostanú k tomu takový bližší vzťah k tomu výrobku. Ano? Keď oni, keď sa to výrobky budú dovážať celé, niekto to zaplatí, rôzne organizácie, Európska únia, blablabla, všetko možného, tak tí ľudia nemajú k tomu vzťah. Keď sa tam jedna matka povolí daj šrobek, tak nikto si toho nevšimne. No keď to je, tak to ide, keď to nejde, tak sa to odstaví. Tak to, ničiho, to nie je nikoho. Určite. Aby som tam vyrábal minimálne tá konštrukcia, pretože materiál, železo, tam všetko je. Samozrejme, čo najviac z toho. A potom, keby tí ľudia dostali k tomu nejak, alebo dostali nejaký vzťah k tomu mali, pretože keď tam fyzicky čo robí, tak dostali k tomu nejaký vzťah väčšinou, že? Tak potom môžeme počítať s tým, že tým ľuďom to bude slúžiť. Lenže oni sú na nej naučení. Oni sú naučení, to som bol v Mongolsku, v Indii. Nemáme peniaze, nemáme dotácie, nemáme ni. Dostať ten výrobok, čakajú s otvorenými rukama. Preto ho nedokážem pochopiť, hovorím, ešte raz poviem tú Ghanu, je to chudobný štát. U každého druhej, tretej charu, chatrčia, nehovorím aj tomku, stojí nové alebo zánovné auto. Ale na tú vodu nemáme. Rozumiem. Pritom základná komodita, teda komodita, základný element, to už je také ako komodita, teraz to prichádza, ten trh s vodou, ako sa to vyvíja, cena vody stúpa. Je to zaujímavé, ako sa to vlastne teraz štruktúruje, lebo ľudia si v podstate necenia čistú pitnú vodu. Vidno to na spotrebe, vidno to na aplikácii, vidno to aj na takýchto elementoch, ako hovoríte. Takže ďakujem veľmi pekne, pán Floriš. Určite zaujímavý aspekt. Pavol, zatiaľ nevidím žiadnu teda otázku v čete. Na teba by som mala otázku v rámci tých hydroponických záhrad. Ako to funguje vlastne s úrodou? Sú tam nejaké obmedzenia? Je tam nejaký cyklus? Je to prirodzený cyklus? Je to kratšie? Je to rýchlejšie? Ako to funguje? Je tam nejaké obmedzenia? Alebo aké rastliny, aké plodiny vieš vypestovať? A posledná otázka, ak to tam nabalíš do odpovede, je, máš nejaké údaje o kvalite, o nutričných hodnotách plodín, ktoré sú vypestované na v hydroponických záhradách versus na pôde? Dobre, takže v rámci pestovania v hydroponii, čiže vo všeobecnosti hydroponické pestovanie je akékoľvek pestovanie, kde je gro voda. Čiže kde sa používa hlavne tá voda, kde je to médium, ktoré nesie živný roztok, je voda. Čiže či je to akvaponia, ktorá používa ako živné médium ryby, alebo teda to, čo ryby vyprodukujú, takisto to môže byť napríklad aeroponia, kde je vlastne voda dávkovaná striekaním alebo špliechaním, poprípade vodnou parou, ako teraz robí Infarm, celku krásny výskum v tomto a vlastne podarilo sa im ešte lepšie, ako keby to bolo v klasickej hydroponii. Čiže takisto rôzne druhy pestovania, deep water culture, potom nutrient flow technique a tak ďalej. Proste dalo by sa o tom rozprávať neskutočne dlho. Každopádne v rámci tohto pestovania človek alebo každý z nás dokáže vypestovať tak v podstate hocičo. Gro tých rastlín je ale... Sú to zelené listové zeleniny, čiže gro sú šalaty a bylinky. Taktiež v rámci ovocia alebo zeleniny, či uhorka, rajčina, paradajka, táto jahoda, napríklad cukina a rôzne iné. Dá sa už aj zrno alebo teda obilie.
je to náročnejšie. Samozrejme pri tých napríklad pri paradajkách, ako vieme, tak aj na Slovensku máme takéto veľké farmy, ale tie potrebujú ako živné, alebo teda akože nositeľa tej rastliny už trochu iné prispôsobenie, čiže musia byť hlavne v pôde taktiež, aj keď môžu byť indorovo, ale nepotrebujú toľko tej pôdy. Avšak v podstate sa dá vypestovať všetko. Ja to poviem tak, môjim zámerom sú také urban farmy v mestách, čiže nulový dovoz týchto rastlín. Ľudia idú z roboty, zastavia sa vo vlastnej bytovke pre čerstvú zeleninu, nemusia ísť nikam vôbec. Ale to je taký môj cieľ, môj sen a moja nejaká myšlienka. Každopádne bolo by to asi takto. V rámci nutričných hodnôt. Rastliny, ktoré sú vypestované v hydroponickom systéme, majú, nie je porovnateľné, oni sú, ja by som povedal, možno jednak jedné, možno aj z časti trochu lepšie sú na tom, nakoľko sa nepoužívajú pesticídy, herbicídy. Tieto rastliny majú výraznejšiu chuť, vôňu, ale ľudia ako tak, keby som nepovedal, možno si niekto všimne, možno nezáleží od toho, kto má aj samozrejme aké chuťové a čuchové poháriky, teda chuťové poháriky a nejaký ten čuch. Môj čuch je hrozný, chuť je už na tom trochu lepšie, poviem. Každopádne tieto rastliny sú vypestované cca o 50% rýchlejšie oproti klasickému pestovaniu v pôde. Ja poviem tak, že moja obľúbená thajská bazálka, to je nejakých do 10 dní klíčenia, následne cca 20-25 dní v živnom roztoku, kde som začal s tým ja pôvodne dávno vonku s jedným potrubím. Ja som si vypestoval za 3-4 necelé týždne toľko tkadiskej bazalky, že sme to nevedeli spotrebovať. Ale rastliny sa pestujú rýchlejšie, ako som už spomínal počas prezentácie. Použitie vody je, ja hovorím, 90% menej oproti klasickému pestovaniu. Upravuje sa tam akurát pH a teda tie hodnoty v rámci pestovania, čiže nejaké to organické hnojivo. Neviem, či som to vravel, ale ja si pestujem doma vo vermičaji, čiže zeleninu a ovoce, ktoré nespotrebujem, využívam na krmenie mojich dažďoviek. Tie dažďovky produkujú vermikompost, z ktorého je následne aj vermičaj a ten aplikujem vlastne do toho živného roztoku namiesto, aj keď organických, tak namiesto týchto hnojov. Čiže ja využívam doslova taký cirkulárny lup na túto zeleninu a ovocie. A taktiež teraz idem robiť pokus v rámci pestovania z istých druhov červov, ktoré sú chované ako krmivo, takže ešte aj z nich. Uvidíme, čo čas prinesie a aké budú výsledky, ale každopádne rastliny vypestované v hydroponí rastú rýchlejšie, sú chutnejšie, voňavejšie a nie sú v indore nachylné na škodcov a na iné typy chorôb. Ďakujem veľmi pekne, Pavol. Týmto by som prešla ku Filipovi. Filip, na teba taká otázka. Ty si tam spomínal teda tú možnosť vlastne čistenia kanálov v takej miere vlastne prečistiť celý kanál mesta. Aký je dopyt momentálne, aké je využitie na Slovensku takýchto technológií čistenia takýmto spôsobom alebo preventívneho možno čistenia predtým, než vlastne to dojde do tých veľkých zariadení. Takže tiež taká trojitá otázka na teba, lebo už máme trošku aj na čas, takže máme 4 minúty po. Ešte možno, ak môžeme nejakých pár minút potiahnuť, ale potom by sme už teda aj ukončili. Čiže aký je dopyt potom na Slovensku? Je tam nejaké obmedzenie? Ako dlho to trvá, kým prejde vlastne ten proces toho čistenia? Keď dáte nejakú takúto, ja poviem, bakteriálnu bombu do kanála, a čistí sa to koľko a ako dlho vydrží ten efekt v takomto zariadení alebo v kanáli teda, alebo v takom. Dobre, ja tu poviem, to je jedna odpoveď na to všetko naraz na Slovensku, čo ja som sa stretol, sa to nerobí vôbec, nikto to nepozná a nepočul som o tom, že by to niekto robil. Zaujeme takisto chaby, ja som to ponúkal viackrát, je to veľmi, veľmi slabé, málo, ale to je moja práca. Ja tlačím takéto veci vpred a snažím sa ich dostávať tam, kde to nikto nepozná. To je môj biznis, ktorý robím. No a čo sa týka toho kanála, ako si to predstavíme, keď už to ideme robiť, že niekto má záujem. Robí sa to jednoducho, robí sa to tak, že kanál nie je len rúra nejaká v zemi,
sú tam prečerpávacie stanice. Prečerpávacia stanica je časť toho kanála, ktorá je nejaká vykopaná jama s nádržou veľkou. V tej nádrži sú čerpadlá a oni zlačia vodu hore a ďalej, pretože mesto nie je rovina. Mesto je na kopcoch, na rôznom podklade, ťažkom, zložitom teréne rôzne. A hlavne staré mesta majú veľa prečerpávacích staníc, to znamená, dá sa to na 6, 7, možno 10, 15 bodov v meste. Tam my dáme naše baktérie, potom to tečie ďalej, tá voda, ono sa to kompletne rozpustí vo vode, tečie to ďalej, rozkladá to tuky, organický odpad, bordel. A výhody sú z toho, že je menej škodcov, nie je smrad, nie je tak nehostinné to prostredie v tej kanalizácii ako takej. Je to čistejšie. Funguje to okamžite. Tableta veľká, čo máme, sa rozpúšťa 6 hodín. Sáčok, ktorý sa dáva tiež, to je šokový sáčok, ktorý doslova robí šok, že tam príde veľké množstvo baktérií naraz a prečistí to. Sa rozpúšťa okamžite. Čiže ja keď to tam dám teraz, tak okamžite to funguje a my pracujeme hneď. Výsledok vidno, no do mesiaca si myslím, že to máme čisté maximálne do dvoch. Väčšinou dávkuje sa to každý, buď deň, každý týždeň, všetko sa to mení. Najprv sa dáva každý deň, potom sa to dáva každý týždeň. Potom niekedy raz mesačne, iba závisí od daného prostredia, to sa všetko robí na mieru, ako som hovoril. To je veľmi jednoduché, veľmi efektívne, veľmi rýchle riešenie. A tam by som spomenul napríklad aj to, že nové mesta, ktoré sú teraz, tam to treba dávať cez kanalizáciu trošku iným spôsobom, pretože napríklad Dubaj má iba jednu prečerpávaciu stanicu. Je to nové mesto. Tá prečerpávacia stanica je 70 metrov pod zemou. Je to obrovská nádrž a tam tečie všetko z celého mesta naraz a potom sa to čerpie ďalej, aby bol konštantný tok vody do čistiarne odpadových vôd. Tedy tam nechceme dať 10 000 hektolitrov naraz a nechceme tam dať 5 litrov o hodinku neskôr. Hej. Proste chceme dávať nejaký konštantný tok. Na to sú prečerpávacie stanice, ktoré to zbierajú, vypúšťajú, aby sa mali rovnaký prietok vody stále. Čiže je to veľmi efektívne, pretože my nepotrebujeme nič, ja nepotrebujem otvoriť jediný poklop, jediný kanál, nepotrebujem nikde chodiť. Prídem na tých pár miest, to áno, nahádžem to tam doslova a idem ďalej. Hej, to je všetko, nestará sa nikto o nič. Spraví to človek, ktorý nie je absolútne nijak školený. Hej, je to veľmi jednoduché. Potom ešte jedna vec, čo som chcel tak povedať, možno zaujímavosť k tomu Dubaju. Spotreba vody v Dubaji na jedného človeka na deň 400 litrov. Čiže je to šialene viac ako všade inde v Európe alebo inde vo svete. Oni majú najviac na deň. Prečo to tak je, presne neviem. Pýtal som sa kolegu, čo tam bol pred dvoma mesiacmi naposledy niečo riešiť. Ale hovoril, že nevedel prečo, iba máme to číslo, že 400 litrov minimálne na deň na človeka, čo je v krajine, ktorá nemá poriadne zdroj vody. Šialené množstvo. My máme zdroje vody obrovské. Slovensko má tak 80 na človeka, ako sme hovorili, cca 80 niečo. Čiže je to 5-krát menej. A to je aj, ako ešte len taká otázka možno na záver, to je absolútne zaujímavé, pretože oni potom vlastne, ty spomínaš teraz, sú zoznámení alebo používajú technológiu baktérií často, alebo je to bežné riešenie, keď majú takú veľkú spotrebu, recyklujú tú vodu, alebo akým spôsobom ju vlastne generujú, alebo odsolujú, alebo... Pokiaľ viem, neviem to presne, to by som klamal, keby som povedal, že robia to takto. Čo viem, odsoľuje sa voda hlavne, to je najjednoduchší spôsob, pretože majú blízko more, to sa dá robiť, ale že je to veľa energie, všetky tieto spôsoby sú strašne energeticky náročné. Častokrát je jednoduchšie čistiť odpadovú vodu a používať ju naspäť, ktorá sa len prečistí. Toto sa robí v Amerike, Orange County, tuším, toto má. Oni robia takú vec, že tam je spodná voda, dochádza, jednoducho už není. Skoro nie. Uh-huh. A používajú vodu z čistiarní odpadových vôd veľkej pre nejaký 20-30 miliónov ľudí dokopy. Tá voda sa čistí, chloruje, potom sa odchloruje, aby bola naspäť čistá. Ten chlor sa musí dávať niekedy aj preč, aby ho nebolo príliš veľa. On potrebuje zabiť a odísť von. To je úloha chloru. A oni takto prečistenú vodu a odchlorovanú dávajú naspäť do spodných ložisk, čiže tlačia vodu naspäť do tej spodnej vody v podstate a miešajú to a majú naspäť čistú vodu a obnovujú tie prírodné ložiska, ktoré tam sú. Čiže aj toto sa dá robiť. Je to energeticky jednoduchšie a je to udržateľnejšie, ako ťahať vodu z mora, používať ju a púšťať ju naspäť do mora. Je lepšie držať tie spodné vody a ložiska. Je to súčasťou aj mojej práce v podstate, pretože ak má niekto doma obyčajnú drenáž za septikom, tak my vieme prečistiť aj tú drenáž, lebo väčšinou sa to musí rozkopávať ručne, mechanicky sa všetko čistí, všetko je mechanická práca.
vieme to prečistiť, tie baktérie to prečistia, prečistia aj pôdu, takisto tam rozkladajú všelijaký odpad, rôzne korienky odumreté a neviem, čo všetko tam je. Ale zároveň tá voda s tou drenážou nájde dole, čiže ona sa postupne zmieša s tou spodnou vodou a naspäť sa obnovujú všetky tieto prírodné zdroje, čo je dosť dobre. Na Slovensku bohužiaľ septik už je nelegálny a drenáž sa povoluje veľmi výnimočne, čiže ona sa toto nerobí. Veľa vody ide do rieky a ide preč. Čiže naša voda z krajiny odchádza preč. Mojím cieľom takisto do budúcna je, aby sme túto vodu lepšie recyklovali. Tu sme hovorili, recyklácia vody je extrémne dôležitá. Nerobí sa to, robí sa to veľmi zriedka, ak vôbec teda. Je to skôr takí pionieri, prví sú na svete, ktorí toto robia a tlačia to ďalej. Ale je to otázka skôr budúcnosti. Toto ešte dnes moja úloha je robiť ten základ. Prečistiť to poriadne, ukázať, že sa to dá, že to vieme púšťať naspäť do tých riek a podobne. Aj tú rieku vyčistiť a potom ľudia vidia, že áno, dá sa tá voda používať na polievanie stromov nejakých obcí alebo ja neviem, niečo v tom zmysle. Treba začať v malom, aby sme mohli robiť veľké veci. Dobre, tak v podstate taká záverečná otázka pre všetkých, taký, ja neviem, koment od vás uvítame. Čo sú také najväčšie bariéry pre vás v aplikácii vašich riešení? Či už je to regulácia, ja neviem, zákazníci, vnímanie, správanie, krátky koment, potom budeme musieť ukončiť túto príjemnú diskusiu. Pán Floriš? No ja by som chcel, aby táto moja využitie tých veterných ručných čerpadiel, lebo tá technológia bola dodaná pomalu do všetkých štátov sveta. Pretože všetko sa dá uplatniť. Nemáme taký krédu. Uvidíme, ak sa nám to podarí. Zatiaľ sa nám to darí menej, ale dostávame sa ďalej a ďalej. To hovorí, voda je základ pre život. Keď nemáme vodu, nemáme nič. Určite súhlas. Filip? Moja výzva je asi iba čas momentálne. Potrebujeme čas na to, aby sme sa rozbehli, aby sme sa dostali do povedomia viac. A aby sme mohli... Náš cieľ je tvoriť veľmi pevné a veľmi dobré vzťahy s firmami aj s ľuďmi. To chce čas. Je to dôvera sa buduje. Takisto nejaká spolupráca sa buduje. Nie je to vec, ktorá vznikne za to, že sme sa stretli. Je to spôsob nejakej komunikácie a spolunažívania, keď to tak nazvem, alebo spolupráce, ktorý si vyžaduje veľa času, veľa úsilia, nejaké peniaze, takisto do toho treba zainvestovať. A je to niečo, čo sa buduje. Čiže to trvá roky, kým si človek zvykne jeden na druhého, vie, čo od neho môže čakať aj v tých horších chvíľach. Tie musia najprv prísť, aby sme vedeli to ukázať. A to chce čas, všetko chce čas. Stratégie, ktoré máme, pomerne dobre fungujú, čiže to je niečo, čo nevidím ako bariéru, ale ten čas je jednoznačne potrebný. Ďakujem. Pavol? Za mňa to bude taktiež čas, ako už Filip povedal. A hlavne teda evangelizmus medzi ľuďmi, čiže to šírenie myšlienky a nie myšlienky, že húra, teraz mám nového Mercedesa, ale húra, prispel som svojou časťou. Tu nejde o to nosenie rúšok, teraz to nechcel som na to narážať, ale skôr na to, že pozerať sa do budúcna, pozerať sa dopredu. A ja nevravím, že teraz každý z nás musí mať doma vodozádržný systém, taktiež nemusí mať doma každý hydroponickú mikrofarmu, ale možno niečo ešte obrovské. Ide skôr o to, aby ľudia otvorili si svoje myslenie a pozerali sa, či to je ten bioseptik, či sú to Floriš, veterné čerpadla, či sú to tie vodozádržné systémy, taktiež zelené strechy, za mňa úplne, že top vec, aby proste ľudia otvorili svoje myslenie a aby začali vnímať, že nikto nás teraz nebude vodiť za ručičku, musíme sa chytiť za ruky všetci a ťahať spoločne. To bolo teda slovo na záver, to sa mi určite páči a absolútne s tebou súhlasím a počuli sme tu čas viackrát a v podstate ako diskutovať môžeme o klimatických zmenách, o projekciách, ktoré máme, o číslach, ktoré sú v dispozícii, to všetko môžeme, ale v podstate aktuálna situácia, problémy, ktoré sme zažili v lete, ktoré proste čelíme teraz, ktorým čelíme teraz, ktorými teraz sa musíme pasovať, energie, ceny energii, keď hovoríme o úsporných riešeniach a tak ďalej, tak to proste nepočká. To nepočká, takže čas je určite nejaká výzva a treba sa do toho pustiť.
Juraj, vidím, že máte ešte otázku, kľudne. Dovolte mi jednu poznámku. Ja som mal trošku problémy s pripojením. Vnímam, že hovoríme o vodozádržnosti v krajine, zachovanie vody a podobne. Málo sa hovorí, voda je život, málo sa hovorí, voda je energia. Ja odporúčam, kto má záujem, pozrite sa na LinkedIne, na moje príspevky, kde my sme spojili veci zadržania vody v krajine s energetickými úsporami, s energetickým ochladzovaním nielen budovy samotnej, ale aj okolia, čo v konečnom dôsledku má vplyv potom na tie pozitívne zmeny klímy. A osobne si myslím, že v tomto prípade niektoré z tých príspevkov, ktoré tu zazneli, sa dajú vzájomne kombinovať. Ale primárne, ak mám budovať nejaký vodozádržný systém retenčný, nejakej úložisku, podzemnej nádrži a tak ďalej, primárne by som mal využiť plochu stavby, to znamená strechu, stenu, chodníky, spevnené plochy, ako prírodný prvý retenčný systém, ktorý svojim odparovaním vody bude zároveň ochladzovať územie. Ak sa bavíme, nehovoríme len o zrážkovej vode, hovoríme o tom najmä pri priemyselných objektoch. Každý objekt na to, aby mohol fungovať, musí doviesť vodu. Vodu znečistí a potom ju posíla ďalej. My opätovne môžeme povedať za nás, za klimatické, energetické, aktívne plochy, že dnes na Slovensku existuje už aj overený a patentovaný systém prečisťovania odpadových vôd na to, aby sa dali spätne využívať na takéto energetické využitie. Takže ja to len odporúčam všetkým tým, ja som to pozorne sa snažil dávať dohromady tie informácie, ktoré som obdržal, ale stále tá voda a energia mi tam chýbala. A presne to, čo ste teraz povedali na záver. My hovoríme dneska o adaptačných opatreniach na zmenu klímy a tlačí nás energetické úspory. Tlačí nás dekarbonizácia. Samotné ministerstvo životného prostredia je v tomto smere rozdelené, nespája zadržiavanie vody, manažment s vodou s energetickou hospodárnosťou. Čiže ja to len dávam do pozornosti. V mojich príspevkoch som sa mnohé z týchto vecí snažil ukázať, jak tá cesta a kade vedie. A máme už dneska pozitívne výsledky z priemyselných stavieb, kde práve tá energia vody je dneska využívaná. Ďakujem. Výborný, výborný koment na záver. Ja som chcela povedať v prvom rade, ďakujem veľmi pekne našim hosťom, pán Floriš, ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas, že ste prišli k nám, predstavili nám technológiu a určite o nej budeme počuť viac. Pavol Tkáč, ďakujem veľmi pekne za to taktiež, že ste nám predstavili teda hydropóniu a trošku viacej aj o vlastne tom prepojení s pracovaním odpadových vôd. Filip, absolútne super za príspevok, že si nám taktiež povedal trošku viacej o tom, akým spôsobom vieme použiť baktérie, akým spôsobom ich vieme aplikovať. A ďakujem vám veľmi pekne za váš čas, za vašu pozornosť. Budeme samozrejme nejaké príspevky robiť na sociálnych médiách. Toto video bude dostupné aj na našom YouTube kanáli. A určite, pán Steret, vám splníme aj sen a budeme hovoriť aj o energii a prepojení s vodou. Takže určite vás uvítam na ďalšej diskusii. Pán Jurko sa už usmievá. Viem, čo ty myslí, lebo bude to taktiež o zelených stenách, o zelených strechách a určite sa tam stretneme. Dúfam, že aj... Áno, len prepáčte. Moje prezvisko je Plesník a Stered je vlastne značku, ktorú ja dneska prezentujem. Dobre? Rozumiem. Dobre, tak oslovujeme. Výborne. Všetko ďakujeme dobré. Veľmi pekne. Všetko dobré, prajem príjemný večer a vidíme sa na ďalšom Frogix Green Tech Talku po slovensky alebo po česky. Dovidenia. Majte sa. Ja, krásne.